Do večer, vážení priatelia, fanúšikovia. Tu je Miro Typer. Zdravím vás takto večer. Nedalo mi, aby som sa k vám neprihovoril. Vy, ktorí ste počúvali a pozerali moje video, ktoré som natočil po obede, kde som povedal, že najväčší favorit dneska na góly 3 a viac bude Stabæk, norská Eliteserien. Tak vás len chcem oboznámiť s tým, že už v 19. minúte to bolo 3-0, takže tip vám vyšiel. Vy, ktorí ste ma počúvali, tak ste znova vyhrali. A takisto som vyhral ja. Teším sa spolu s vami a som rád, že som sa mohol k vám takto večer prihovoriť. A títo Mavričania si asi tiež natipovali na ten zápas, lebo sa tešia a majú radosť zo života. Ďakujem za pozornosť. Prajem pekný večer a dovidenia. À la lila, vous êtes à la lila, à danser.